Poďme na tie 3 slova. Má sa to nejak rimovať, alebo čo? A kto povie tie prvé 3 slova? Ja začnem prvé teda. Ja dám, že avokádo. Dobre. Lebo sme v štúdiu, kde avokádo teda nejakým spôsobom Svieti nad našim hlavným hosťom dneska. Môže byť teda v rôznych obmenách to avokádo, v rôznych tvároch teda, keďže je sklonné. OK, ja dám, že Maďarsko. Maďarsko, Fíha. Akože napadlo mi to, tak som taký, že generujem. Tak ja by som dal melón. Melón. Dobre. A teraz zrýchlujeme čas a ideme to spraviť. Takže poďme na to. Keď sa cítim avokádo, cítim sa jak hladné stádo. A keď ochutnám z melóna, cítim sa jak Madonna. Madonna, čo v Maďarsku kúpila si klobásku. A utiekla tajne za dom aj s tým mojím avokádom. Lenže spolu s voňou Madony zmizli aj jej melóny. Dobre, tak poďme na tie 3 slova. Poďme na tie 3 slova, no jasné. Tak môžeš začať ako naposledy. Ja, ako naposledy, dobre. Ja dám také slovo, že láska tentokrát. Ejha. Začneme tak. To bude asi... Inak? To bude tak ja asi dám pekné. slovo, ja viem presne. Ja dám slovo diva. Diva. Áno, dobre. A ja dám prvé, čo ma napadne, a to je marketing. Ja vždy strieľam Mohol také, smeť akože... víno, ne? Ale dobre, marketing je marketing. Ja dávam fakt, že strel, lebo minule som dal, že Maďarsko. Teraz marketing, tak uvidíme, čo z tohto vznikne. Tak nemôže to byť ľahké zase. Láska, diva, marketing, to je ako pre reklamku. Láska, diva, marketing. No dobre, tak púšťame zase našu mikrovoľku. Púšťame našu mikrovoľnú rúru a poďme piecť. A ideme to upiecť. S tebou láska mi dáva krídla, s tebou cítim sa ako prízrak, ako diva, čo chce svetom hýbať, ako po daždi čerstvý vzduch. S tebou láska mi dáva pocit, že nie som sama ani v noci, a milujem s tebou počúvať Stinga. Najhoršie slovo je marketinga. Podľa mňa máme. Krásne. Ty si môžeš vymysleť nejaké slova. To viem písať, čiže vymyslím. Čiže dáme si... To budem písať, čiže dáme... Čo máme strom, máme vysávač. A ty si pokojne. A môže, že úplne... Tak vy ste mi povedali, že som depresívny, tak ja tam dám hrobár. Hrobár. OK. Krásne. Strom, vysávač a hrobár. Strom, vysávač a hrobár. To sme tu ešte nemali. Strom, vysávač a hrobár prídu do baru? Áno. Tak začína to ako dobrý vtip, uvidíme, ako to dopadne. Ideme to teraz. A vysávač hovorí hrobárovi, že Dobre, ideme to teraz piecť, takže ja to štartujem. 3, 2, 1. Strátil som sa v ráde stromov, stratený v lese, mierim k hrobárovi domov. Nečakám na pomoc, začína to vyzerať celkom hororovo. Ale však má celkom pekný byt, celkom pekný koberec, kuchynská linka, trochu šit. Prišla jeho žena po kuchyni, prechádza sa, nevedia, že mám panický strach z vysávača. Není tu nič, čo by sa mohlo pokaziť. A ja som začal kričať, musela začať vysávať tá.
Tak výborne. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, poďme na to teda. Poďme, tie 3 slova máme a ideme na to. Mikrovlnka. Začíname, že? Keby zajtrajšok nepríde, nájdem ťa tu vždy pri mne. Meteorit padá z neba, mám ružové líca z teba. Aj keby sa skončil svet, dám ti pár posledných viet. Aj keby sa skončil svet, dám ti pár posledných viet. Ďakujem. To bola Ema Lur a náš Adamková. Dobre, tak dáme tebe priestor na to tretie slovo. Máme obraz, zmysel a pokojne, že Definitívne. definitívne. OK. Dobre. Takže máme 3 slova a Poďme to kamera, odštartovať. klapka, mikrovlnka, zapíname. Poďme na to. Slovom tvorím obraz, kámo, definitívne. To, čo tvorím vokáže, to fakt myslím vážne. Dávam dôraz na to hlavne, čo je ozaj podstatné. Občas bude čas aj na to moje crazy stupidné. Stupidné slov, definitívne. Definitívne. Poď so mnou, definitívne. Definitívne. Ja to spýtujem, definitívne. Definitívne. Tvoril diktujem, nekompromisne. Dávam nemi kognitívne, taktiež myšlienky intuitívne. Dávno bieže nápady, my zmotňujeme. Životné príbehy tiež opisujeme. Tok slov definitívne. Spýtujem definitívne. Poď so mnou definitívne. Diktujem nekompromisne. Fuck off. Yeah. Yeah, yes sir. Môžem si vybrať ako prvý? Áno. Ty chceš tú muchu, že? Nie, ja chcem ten slis. Majster N mal Mega slis. alternatívne, mega. Proste to je Ivan Slis Power Rangers. Ja milujem Power Rangers, takže... Toto sú Tak slova, čo sme tu ešte morfujeme. mali. Hej. Slis. Mucha jednoznačne. Mucha. Mne sa tam brutálne páčil ten pelendrek. Ten pelendrek tam musíme dať. Mucha prilepená na pelendreku, to už je Na podľa sliskom mňa... pelendreku. Áno. A už Prosím. To sú proste artisti, bohužiaľ. prvá sloha, ja si zoberiem burger. Ja dám burger teda. To bude taký sangojedle. Presne. Akože Dobre, taký hotdog let's zo go. slovnáčky Čiže s ideme, kečupom. zapíname Mikrovlnnú mikrovlnku lúru. a 3, 2, 1, štart. Cup of tea, Adam Kováč a Michal Mišura. Burger. Cítiš čerstvý vzduch. Vzduch. Je tu počuť ruch. Dojdi na dropík. Kde je 0 múch. Budeš tam aj ty. Lebo hrá Cup of Tea. To sme my. Bude tam aj Saul. S barmanmi. Aj SBS. S pelendrekmi. Toto neviem prečítať. Dojdite na burger. Toto bol podcast Rozladený. Sme radi, že ste ho sledovali, že ste si na ňo našli čas a teším sa na ďalšie epizódy.